Viem, že ten prípad Štefankovičovi ťa vzal. Neschováš to. Od včera premýšľam nad tým, kde som urobil chybu. Martin, ty chceš Hanku výhradne do svojej starostlivosti? Pokud si ja chce vojnu, tak bude mať vojnu. Musí existovať iná cesta. Ja chcem niečo dokázať, ale v tom, čo si vyberiem ja. Máš pravdu. Vyber si svoju cestu. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.